Chceš pleť, ktorá žiari zdravím? Toto super sérum C plus s resveratrom. Úžasná kombinácia na pohltenie vrások, lieči rozsacov prvého štádia a druhého, to znamená rozpraskané žily okolo nosa, ale aj najmä na tvári, povednutá či unavená, vyčerpaná pleť, vitamín C a resveratrol ti ju krásne vyzdvihne, lebo sú to obidva totálne antioxidanty. Aby bola vyzdvihnutá, aby nám to neklesalo, lebo C a resveratrol obsahuje, aby sa ti tvoril v koži, v punkách kolagén a lieči aj akné stavy, aby vyliečili jazvičky. Nezabudni si uložiť video, zdieľaj, linkuj a teš sa na nové video. Všetky produkty zakúpiš u mňa, napíš do komentu chcem.